Ahoj, moje meno je Marian Ferko a som spoluzakladateľom firmy Caldron, ktorá vznikla ešte v minulom storočí a bola zameraná na profesionálny development hier. No a teda tá moja história je trošku dlhšia, pretože začal som pôsobiť v hrách naozaj veľmi, veľmi dávno a možno ten príbeh bude pre niekoho aj inšpiratívny. A keby som mal začať úplne od začiatku a by sme hovorili o mojom detstve, tak v súčasnosti deti sú už konfrontované s telefónmi, počítačmi, tabletmi a jednoducho berú to ako úplne bežnú vec. No a tým, že som ročník 1975, tak to moje detstvo bolo o drevených kockách, o bicyklovaní a o naháňaní sa vonku a jednoducho človek si mohol iba predstavovať niečo, ako vyzerajú počítače, ale v podstate vtedy počítače nikto doma nemal a ľudia si len mohli predstavovať, čo sú asi počítače a k čomu asi môžu slúžiť. A pokiaľ môžem povedať môj úplne prvý kontakt s počítačmi, tak to bolo ešte dávno za ťažkého komunizmu. A bolo to raz na jednej vojenskej výstave v Bratislave. Neviem, koľko som mal vtedy rokov, možno okolo 10, predpokladám, možno menej. A bola to výstava na letisku vo Vajnoroch, kde vojaci prezentovali svoju techniku. V podstate za komunizmu sa veľmi často prezentovali vojaci, vojenská technika, vojenské prehliadky a taktiež na letisku tam bola takáto časť. A jedna časť tej výstavy pozostávala z toho, že bol tam velikánsky vojenský stan. A v tom stane bol jeden počítač pre vojakov. Bolo to pravdepodobne nejaké z prvých PMDčok, ktoré boli vyvíjane na Slovensku. A bolo to také sichravé počasie, pokiaľ si pamätám dobre. A pred tým stanom stál dlhý rad detí, ktoré sa čakali, kým sa tam môžu na ten počítač pozrieť. A akým spôsobom armáda by odprezentovala, že teda majú funkčný počítač a poďte sa na to pozrieť. Na tom počítači, ktorý sme to mali jedinou v širom okolí, bola pustená hra. A bol to taký ten obyčajný hadík, ktorého poznáme z Nokia. A vlastne toto tam mali napísané v niečom ako Basic. Takže ako malé dieťa som si vystal strašne dlhý rad. Nekonečný pre mňa, keď som sa konečne dostal do toho stanu, konečne som sa dostal k počítaču, videl som tam tú obrazovku, videl som prvýkrát klávesnicu pred sebou a v rýchlosti mi teda vysvetlili, tu máte šipku hore, dole, vľavo, vpravo a vysvetlili mi princípy hry. A v súčasnosti, keď človek hrá nejaké hry, tak je to OPQAM. Vtedy tie šipky boli ako kurzorové klávesy v rade, takže jednoducho tam nejaká priestorová predstavivosť zlyhávala, pretože všetky gombiky boli v jednom rade a sa pamätám, že som si povedal, tak fajn, tak ja sa teraz zahrám konečnú hru. Tak mi to pustili, ale tým, že šipky boli umiestnené, ako boli umiestnené, začal som to hrať a som tam žil asi 10 sekúnd a som tam nabúral v okamžiku do niečoho proste. Hej. Takže môj prvý zážitok bol taký traumatizujúci, že človek čaká strašne veľa minút na to, aby si vyskúšal počítač, potom hrá 10 sekúnd, hej, skončí a jednoducho to bol ten zážitok. Takže nepoznal som dovtedy nič iné, tak mi to pripadalo tak jasné, hej, to akože, takto sa má asi hrať s počítačom, ale ten impact bol na mňa veľký, pretože bolo jasne vidieť, že je tu niečo, čo môžem ovládať v podstate a tá myšlienka u každého rezonuje v hlave, o tom si môžeme potom povedať neskôr. A ten počítač PMD je vcelku zaujímavý, myslím, že na tom pracoval pán Roman Kiš a bolo to vyvíjané v Tesle. Vlastne ten počítač bol vyvíjaný z odpadových súčiastok a tam celá architektúra bola úplne šialená, tlačítka boli použité z telefónu a v podstate ako bol to počítač, ktorý naozaj charakterizoval svoju dobu. My sme s ním potom mali ešte neskôr skúsenosti v počítačových kluboch
A bola to dôležitá časť našej histórie, aj čo sa týka game developmentu na Slovensku. No a potom druhá vec ešte, a to bolo tiež ešte pred pádom komunizmu, pomerne istý čas pred ním. Neviem prečo, a to by mi možno mohol niekto vysvetliť, ale sa tu objavovala taká maringotka v Bratislave, ktorá bola napechovaná hracími automatmi. Myslím, že boli od spoločnosti Bali. Proste boli tam Space Invaders, všetko možné, farebné obrazovky, zvuky, proste bolo to úplne fantastické. A myslím, že za nejakú dvojkorunu sa tam kupoval žetón, ktorý sa potom vhadzoval do automatu, takže bolo to naozaj sakramensky drahé. A to bola potom druhá skúsenosť, že existujú aj nejaké automaty, automatové hry a ten level tej hry môže byť postavený niekde úplne inde. A toto tam tiež trvalo u nás v meste, v Bratislave, teda asi nejaký ten, predpokladám, zhruba mesiac tam bola tá maringotka. A potom zmizla niekam. Ale bol to taký zaujímavý úkaz, že teda prečo počas tvrdého komunizmu, akým spôsobom to sem niekto dopravil a ešte k tomu prevádzkoval, pretože to sa sem nemalo ako dostať. Hej, no to má vlastne... môj brat je starší odo mňa o 10 rokov a jeho kamarát mal to šťastie, že jeho otec pracoval v lodnej doprave na Dunaji, takže chodil do Rakúska a do Československa. No a mal tu možnosť zakúpiť nejaký ten počítač v zahraničí a prepašovať ho sem v podstate, pretože to sa sem nesmielo nosiť. Hej. Ako poznáme tie príbehy, kedy si ľudia kúpili ZX Spectrum v zahraničí a v takých ideálnych krabiciach od bomboniery sa prevážali sem cez hranice, alebo ľudia kúpili chlieb, rozkrojili ho, dali von chlieb a dali tam počítač, aby ho mohli priniesť do krajiny. Takže toto sa reálne dialo a tých počítačov tu bolo naozaj strašne málo. No, tam bol som jeden z tých šťastlivcov, ktorý mal možnosť sa potom dostať k ZX Spectrum. A tam sme už teda skúšali také veci, že mali sme k dispozícii nejakú tú hru, napísanú v Basicu na papieri. A aby si ju človek mohol zahrať, tak tie 3-4 hodiny to musel prepisovať z toho papiera, kde to bolo vytlačené do počítača, pretože žiadna distribúcia her tu na neexistovala. Hej, keď ste si chceli zahrať nejakú hru ešte v tom čase, tak tie kanály tu neboli. Takže ak niekto získal papier s nejakou hrou, ktorá bola vytlačená, tak sa to kopírovalo takým spôsobom. No a potom samozrejme, že bol tam niekde preklep, tak ďalšiu hodinu sa hľadali chyby, čiarky, bodko, čiarky, kde čo chýba. A keď sme to poodľaďovali, tak sme si mohli zahrať niečo v Basicu. Takže to boli také úplne začiatky. Naozaj tá spoločnosť tu bola veľmi odrezaná od zahraničia a vlastne len sme objavovali, čo sú to počítače a čo sa s nimi dá robiť. A vlastne tá sila tých počítačov, oni dokážu všetko možné. Ale to prvé, čo prichádzalo v úvahu, boli hry. Hej, že proste spraviť niečo interaktívne, niečo hravé a skúšať si to. Nerobili sa žiadne iné aplikácie, ale prvá vec, ktorých ľudí napadá, je robiť práve tú počítačovú hru. No, čo je zaujímavé. Akože prečo je to práve tak? Možno by som odbočil trošku. Videl som taký dokument dávnejšie, myslím, že na rakúskej televízii, kedy do nejakého vedeckého inštitútu v Sovietskom zväze ešte inštalovali západný počítač. Hej. To boli tiež nejaké 90. roky. A bolo to zdokumentované, jak to balia niekde v Nemecku, alebo kde, jak sa to preváža do toho inštitútu. Zapojili ho a v tom inštitúte úplne prvé, čo spravili, pustili tam hru Mach 3. A to bolo ešte na CGA grafike, ale proste aj tých vedcov to uchvátilo tak, že počítač, poďme sa hrať. Takže má to nejaké spojenie a neviem prečo, či už dieťa, alebo vedec, alebo proste hocikto iný. A prvé, čo od toho očakáva, že je to hračka v podstate, v prvom rade. No a teda, keď sa teda vrátime naspäť, tým, že
Z akého si dôvodu tie ZX Spectra gumáky do Československa prúdili masívnejšie ako iné platformy, Commodore, Atari? Tak sa tu na vlastne rozširovala komunita a keď už tu bol nejaký nadkritický počet tých ľudí, tak vznikal tu taký underground v podstate. Mali sme tu niečo ako kluby mládeže, nejaký Svazarm to mal pod palcom a robili sa tu taktiež krúžky programovania. A toto z nejakého dôvodu štát bral docela seriózne a to si podľa mňa aj môžeme ďakovať, že nejaké tí prezieraví ľudia počas komunizmu toto videli ako takú zaujímavú šancu na vzdelávanie a ešte stále počas komunizmu bolo možné prihlásiť sa do takýchto krúžkov. Väčšinou tam boli k dispozícii PMDčka a vedeli vás navzdelávať v programovaní a v nejakých základných operáciách. A jednoducho, kto sa chcel naučiť, tak mal tú možnosť prísť do kontaktu s technikou, ktorá sa nedala nikde kúpiť. Viem, že ešte pred tým Spektrom, viem, že som bol ešte u kamaráta na základnej škole, ktorého tatko pracoval v vedeckom inštitúte. No a samozrejme, mali tam k dispozícii spomínané PMDčko. Zobrali si ho domov a keď si ho zobrali domov, tak čo začali? Hej, hry s tým robiť. Takže taktiež, hej, proste kapacita v podstate vedecká taktiež doma ho používala k takýmto veciam. No a nás to veľmi ťahalo, hej, najprv si to vyskúšať, ale tiež sme cítili, že tie hry sú vyrábané nejakým spôsobom a treba to vyrobiť, hej, nie je to len tak, že existuje to. A to sú také zvláštne časy, ktoré teraz už nikto nejak nepojme, že akým spôsobom sa k tým počítačom máme staviať. Hej. Všetky tie obrazovky boli čierno-biele, človek musel naladiť ten televízny signál, občas to kmitalo, blikalo, nemusel byť ten obraz úplne stabilný a naozaj počítače mali taký veľmi analogový feeling, digitálno-analogový. Ako didaktická pomôcka sa tu začal vyrábať počítač DirectX Gamma, čo bol vlastne kópia Spektra, pretože videli, že tá platforma je rozšírená. Neviem, to by som si rád vypočul od niekoho kompetentného, že prečo to tu vlastne vzniklo, aká je genéza vzniku počítaču DirectX Gamma. A pretože vlastne vznikol tu klón ZX Spectra. S tým, že to bol vlastne československý počítač. Takéto typy klonov Spektra vznikali aj v Rusku a v iných komunistických krajinách, takže bolo také globálnejšie. Ale čo je dôležité je to, že vlastne v tej dobe sa začal vyrábať tu na masovo 8-bit. Čože bolo zaujímavé, že vlastne oslovili firmu, ktorá by mala vyrábať tento počítač a tá firma bola špecializovaná na iné didaktické pomôcky. Hej, to šlekete pravítka a proste elektrické nejaké tie sféry na fyziku, kde si človek naindukuje elektrické napätie a podobné veci tá firma v Skalici vyrábala a zrazu museli robiť nejaké didaktické veci. Takže taktiež tu nám vznikla spolupráca s pánom Kišom, ktorý je vlastne na tajňáša, lebo za komunizmu ste nemohli pracovať pre dve firmy, to bolo trestné. Hej. Takže natajňaša s nimi spolupracoval, aby im pomohol vyrobiť, myslím, že to bolo DirectX Alpha na začiatku. To bol tiež nejaký vylepšený klón PMDčka, farebné veci tu už malo v sebe a tak. No a vlastne potom išli na tú gamu. No a vlastne predajom tohoto počítača sa tu na tá komunita nabalila ešte viacej, pretože vznikla tu platforma, na ktorej sa dalo pracovať. A trúfam si povedať, nebyť tohoto kroku, tak my sme boli o mnoho, nie že ďalej, ale vzadu v IT, pretože to sa netýka len hier, ale aj iných aspektov IT. Veľa ľudí sa navzdelávalo vlastne na týchto platformách a potom, keď dospeli, tak išli pracovať do či už výskumných sfér alebo proste iných odvetví, kde svoje poznatky využili. Takže tu je naozaj vidieť to, keď človek dá taký ten inicializačný impuls
že tu na, dajme niečo vzdelávať a jednoducho venujme tu na nejaké financie niečomu. Aký potom ďaleký dopad to môže mať v budúcnosti? Tu sme to videli priamo a mali sme to šťastie, že niektorí kľúčoví ľudia sa zachovali tak, ako sa zachovali, že bola možnosť tu tie deti navzdelávať v tejto sfére, pretože za komunizmu to vôbec nemuselo byť. Hej, to povinné nebolo, bola to niekoho iniciatíva. No dobre, no a potom tie kluby, kde sme sa vlastne stretávali, tak to fungovalo takým spôsobom. Nebol tu ešte internet, hej, proste. Máme tu strašne veľa počítačov, všetci sa chcú hrať a musia sa tam sem hry nejakým spôsobom dostať. A stále za komunizmu tu máme železnú oponu, hranice a nemôžete len tak si kúpiť pásku zo zahraničia s nejakou hrou. To proste neexistovalo. Takže to by tiež mohol niekto vysvetliť, akým spôsobom sa získavali kontakty v zahraničí. Ale vlastne chodili nám sem a možno to boli taktiež ľudia, ktorí chodili ako obchodníci do zahraničia, takisto ako tie spektra sem nosili v bombonierách a v pečive, tak asi sem prinášali taktiež aj nejaké hry a kopie hier. A proste tie kontakty tam museli vzniknúť nejakým spôsobom. A potom už korešpondenčne sa dali vymieňať pásky. No a podľa mňa, keď aj celníci, lebo sa kontrolovalo, všetky listy sa otvárali v podstate, keď si museli kontrolovať obsahy tých magnetofónových pások, pretože ZX Spectrum zaznamenával svoje dáta na magnetofónovú pásku, to bolo len škvrčanie v podstate. A tí ľudia, ktorí boli zvyknutí na hovorené nejaké verbálne informácie, zrazu počuli nezrozumiteľný kód. Takže a muselo to byť zaujímavé, takáto výmena hier cez hranice aj pre predcelníkov, pretože s tým museli byť konfrontovaní a nejakým spôsobom sa to sem púštalo v podstate. Mohli byť hociaké dáta v tom škvrčaní, neviem, či kontrolovali každú pásku, ako to. Ale pravdepodobne si robili z toho kópie, neviem, nie som si istý. Takže chodili sem na nejaké hry a muselo sa to tu nadistribuovať nejakým spôsobom. No a vlastne tie kluby fungovali ako brlohy, kde sa nerobilo nič iné, len sa načierno kopírovalo. Hej. To ste tam prišli a vlastne to stretnutie trvalo nejaké 2 hodiny alebo 3 a niekto prinesol hru na magnetofónovej páske a každý ju v tom klube chcel. Lenže spraviť kópiu tej hry bolo také, že vy ste si tú hru nahrali do pamäte počítača a potom z pamäte počítača ste mohli zase uložiť na jednu magnetofónovú pásku. Hej. To znamená, že tá kópia sa robila pomerne dlho. Pokiaľ by ste chceli tú magnetofónovú pásku skopírovať priamo na ďalšiu magnetofónovú pásku, tak by tam dochádzalo k strate kvality a ďalšia kópia by už nebola zrozumiteľná a čitateľná. Takže vždycky sa, každá kópia musela byť originál v podstate. Takže načítať do pamäte a uložiť na magnetofónovú pásku. Ako to zrýchliť? Hej? Takže tam potom boli vyvíjane metódy, že OK, ale nemusí sa sejovať na jeden magnetofón, ale môžu sa napríklad tam dva magnetofóny. A proste robili sa špeciálne káble, ktoré to potom vedeli kopírovať na viacero magnetofónov. Takže z jednej kópie sme zrazu mali nejaké 2-3 kópie, ktoré ste spravili na ďalšie magnetofónové pásky a tie sa dali zase na ďalšie počítače. Tak sa to rozšírilo pomerne rýchlo v klube, takže vznikal tam aj taký systém, ako kopírovať veci efektívne. Stretovali sme sa len raz týždenne, aby čo najviacej ľudí získalo tú hru v podstate. Väčšinou sa tam kopírovali hry, aplikácií tam bolo pomerne málo. No a toto fungovalo vlastne skoro v každom takom väčšom meste a ľudia sa poznali medzi mestami, takže tie hry sa šírili bez internetu voľným spôsobom a neviem, z okrají Čiech, niekde zo západný, niekde z Plzne, hej, tam, kým sa to dostalo do Košíc, tak to trvalo nejaký čas, ale tie hry proste presublimovali z jedného konca republiky aj až do druhého a tieto kanály tu fungovali, čož je úplne zaujímavé. A vlastne bolo zaujímavé v tom to, že sa tam tie informácie šírali slobodne. Hej, tam ste nemali žiadnu takú cenzuru, že ste museli tlačiť nejaké papiere, hej, za komunizmu a ste sa museli báť, no ak vás chytila nejaká eštebe, tak vás mohli naozaj perzekúvať pomerne silno, pretože tie dôkazy ste mali priamo v ruke, ale tie magnetofónové páske, to bolo daleko za hranicou predstavivosti vtedajšej štátnej polície, takže bolo to aj také nejaké spoločenstvo, ktoré nebolo úplne kontrolované, bolo slobodné v podstate. My sme
mohli tam robiť úplne čo chceli a vznikali niektoré ešte pred prevratom krásne dielka ako Prestavba napríklad, ktoré spravil jeden nemenovaný človek podpísaný ako UV software. Miroslav Fiedler. Áno, áno, áno. Nespomínal som si. Ktorá bola vlastne krásna paródia na komunizmus. Hej. Ako všetko nefunguje, ako je to zvrátené. A ľudia tie veci milovali, pretože tam mohli napísať, čo chceli. A to bola taká zaujímavá doba, ktorá sa už nikdy nezopakuje. V podstate to už nebude nikdy, dúfam. Ja som mal tiež to šťastie, že teda brat si kúpil direkcii k GAMU, takže potom nemuseli sme chodiť za kamarátom na to ZX Spectrum raz za čas, ale teda mal som šťastie, že mal som to priamo k dispozícii a po nejakom tom ošiali, hej, keď teda človek si chce vyskúšať všetky možné hry a strávi nad tým strašne veľa času pred televíziou, tak mne tiež začalo vŕtať v hlave, no dobré, teda viem niečo podobné spraviť aj ja. A ešte ako malé dieťa som pomerne veľa kreslil. Hej. Som robil vlastné komiksy a písal nejaké príbehy a robil animácie na papierové bločeky. A robil som takú grafickú časť v podstate, ale všetko to bolo ako hmatateľné umenie. A vcelku ma fascinovalo, že máme tu na nejakú digitálnu platformu, na ktorej som videl, že taktiež sa dá robiť umenie. Dá sa tam tá grafika spraviť nejakým spôsobom. Tak samozrejme prvé veci, čo človek skúšal robiť nejaké jednoduché textové hry a vedel to uložiť na pásku a podobne. A v tých kluboch to začalo tak spontánne, že zrazu niekto prišiel, a ja som spravil hru nejakú, hej, a už si to rozkopírovali. A keď videli, že on niečo spravil, tak my skúsime tiež niečo spraviť. A vždycky tie kluby boli tiež tak spravené zaujímavo, že tam sa vlastne stretávali ľudia, ktorí tam priniesli nejakú prvotinu, a ten debut bol odprezentovaný priamo na tom stretnutí. A to bol ten okamžik, kedy sa začala tá hra distribuovať ďalej do tej našej neviditeľnej siete v celom Československu. A to bolo zaujímavé, pretože teraz človek vydá niekde na internete, spraví nejaké halo, ale vtedy naozaj prišiel človek s jednou magnetofónovou páskou a od toho bodu sa to začalo šíriť virálne. A čo bolo dobre, to sa šírilo, čo nebolo moc dobre, to sa nejak prestalo šíriť, takže bolo to také fajn, tie najlepšie veci sa rozšírili veľmi, veľmi rýchlo. Populárne veci boli od Františka Fuku, ktoré dali za vznik strašne veľa, teda inšpirovalo strašne veľa autorov, pretože on tie svoje veci robil naozaj dobré a pútavú a naozaj je to osobnosť v tejto sfére. Keď sa bavíme o grafike, ja som teda primárny grafik, tak zo začiatku, dobre, máme tu na nejaké hry, ale chýbali tu aplikácie. Takže tie prvé grafiky, ktoré som chcel spraviť na to spektrum. Bolo tak, že som si nakreslil na štvorčekový papier nejakú grafiku po pixeloch, po atribútoch rozkockované. A vyslovene som rátal jednotlivé bity, aby mi vyšli bajty na riadky. No a tú grafiku som musel naozaj prepísať z papiera, aj kde som si vypočítal všetky údaje o každom atribúte, to bolo 8x8 pixelov. A vlastne tú grafiku som musel manuálne v číslach naklepovať do počítača, pretože nebol žiadny ani grafický program, ktorý by toto zvládal. Postupne potom tam prichádzali programy ako Art Studio, kde už bol nejaký normálny program, ktorý sa dal pixelovať. Ten daný kamarát, ktorý mal to ZX Spectrum, tak je to naozaj, že elektrotechnicky veľmi nadaný človek, si spravil vlastný plotter, taký alfik, na tlačenie, keď to vedelo tlačiť z toho spektra, spravil si z toho aj skener na obrázky, takže vedel som nakresliť niečo na papier a sme to potom oskenovali rovno do spektra, takže bolo to strašne pomalé, ale naozaj to fungovalo. Takže začala tu nejaká tvorba veľmi pomaly. A s tým sú potom spojené aj nejaké nástroje na kompiláciu už toho kódu, že človek už potom píše niečo v MRS-ku a ľudia si to potom vytvorili nejaké vlastné nástroje. No. A v tých kluboch, čo bolo dôležité, je, že ľudia sa stretávali z očí v oči a zisťovali schopnosti ostatných. Ako som spomínal, že ja som spravil nejakú hru, ja som niečo priniesol. A vždycky tam niekto niečo ukázal a debutoval. No a bol tam jeden človek,
ktorý tiež tam občas prinesol nejaké vlastné veci. No, mne sa vtelku páčili jeho hry, ktoré spravil a odprezentoval tam. Ja som zase robil grafiku, ale tu som tam nejak neukazoval. A nejakým záhadným spôsobom sme sa dali dokopy, že vyskúšame spraviť nejakú spoločnú hru. A ten človek sa volá David Durčák. A sme sa stretli v takomto klube a naozaj ten impuls je z toho vzdelávania mládeže, že teda snažíme sa dávať ľudí dokopy a keď sú v nejakom kolektíve a diskutujú, tak vždycky z toho vznikne niečo. V takýchto kluboch vznikla strašne veľa spoluprác a jedna z týchto spoluprác bola aj s Davidom. Samozrejme, že David ako programátor má také viacej dosť analytické myslenie, ja skôr aj umelecké, grafické. Ale teda vedeli sme nájsť nejakú spoločnú inšpiráciu. On robil svojho času nejaké komunikačky, kde mi ukazoval, čo všetko robí. Som videl, že tá grafika sa dá posunúť niekam ďalej. Tak ja som mu skúšal posunúť nejakú grafiku. Ja som mu ukazoval nejaké hry, ktoré ja sa snažím spraviť v Basicu, tak to, čo som ja mal na niekoľko strán riadkov, tak on to dal na 4 riadky, proste vedel to spraviť optimálne a tam som ja pochopil, že nemá zmysel programovať jednoducho. Keď niekto robí tie veci lepšie, tak treba to nechať na neho. No a potom sme si povedali, že vyskúšame spraviť takú úplne prvú hru, no hru, v podstate aplikáciu. Naša prvá vec bola aplikácia. Tá aplikácia sa volá Musical 48. A boli tam hudby ako z Nomad a Galactic Gunners a rôzne iné veci na ZX Spectrum. A to sme pustili do sveta a fungovalo to. Mali sme k tomu nejaké tie screeny, bolo to vcelku zaujímavé. A nás to chytilo, že wow, teda akože spravili sme nejakú aplikáciu, ktorá sa nám vcelku páči a začína sa šíriť. Tak sme si povedali, že dobre. Tak ale vyskúšame spraviť niečo zložitejšie. A začali sme pracovať na takej hre, ktorá žiaľ Bohu neuvidela svetlo sveta. Ale vlastne bola to prvá hra, na ktorej sme pracovali a na tom ZX Spectre bola hra, ktorá sa volala Exelon. Robil ju Rafael Keko, distribuoval to Hefson. A jednoduchá hra, kde postavička ide zľava doprava, má nejakých nepriateľov pred sebou, takže občas môže strieľať pred sebou, vystrelí raketku, preskočí niečo a takže z obrazovky do obrazovky postupne. Pripadalo nám to pomerne jednoduché, že toto by sme mohli zrealizovať. Dôležité je nenastaviť tú laťku nejak príliš vysoko. Volalo sa to Quicks, kde s takým nejakým vozidielkom na pásoch človek chodil cez takýto terén. Bol spravený editor, kde sme si tam vedeli naeditovať veľmi jednoduchú grafiku, ale ten editor postúpil len do určitej fázy a nepokračoval ďalej už potom. Ale všetko, herné mechaniky boli správené v podstate, ale pracovali sme na tom traja a nie úplne každému sa chcelo na tom pracovať na 100%, takže tam sme zistili, že veľa ľudí v týme ešte neznamená, že ten projekt sa bude vyvíjať naozaj tak rýchle. Niekedy menej je viacej. Takže tento projekt bol spravený do určitej fázy, ale nepokročil ďalej. Ačkoľvek to vyzeralo vcelku zaujímavo. A potom David prišiel s myšlienkou, to už sa bavíme po revolúcii, aj to sú nejaké už nejaký 89. rok, že spravme logickú hru. Na Spectre sme mali kopec hier, ktoré sme považovali za naozaj veľmi dobré. Jednou z nich bola hra Thunderbirds od Firebirdu, myslím, že on to distribuoval, v takých dvoch raketkách, ktoré proste chodia cez nejaké egyptské labyrinty a posúvajú tam kocky medzi sebou. Myslím, že ten, jak sa to volá, X-Files, tak je ten Fish, myslím, že aj Fish Fillets, no, vznikol klon z tohoto a na svoju dobu podľa mňa stále je to vynikajúca hra, ten gameplay je tam veľmi jednoduchý, ale prejsť to, tak myslím, že by sa dali z toho spraviť veľmi dobré remakey ešte aj dnes. Ten princíp sa nám celku páčil a dvoch nejakých entít, ktoré si pomáhajú a Davida napadlo spraviť niečo podobné s postavičkami, dáme ich do nejakého prostredia a dáme tam taktiež nejaké kvádre, nebudú rôzne ako v tej spomínanej hre, budú to len štvorcové veci a bude tam nejaký cieľ, ktorému sa tie spoločné postavičky budú musieť dostať.
To sa nám to pripadalo v celku realizovateľné a obidvoja sme sa na tom dosť učili, že ako takéto veci zrealizovať. Rozvrhli sme si nejaké herné mechaniky. Ja som chodil vtedy na strednú do školy a tie papiere mám stále odložené, kedy som na hodinách v škole proste nepočúval to, čo pani profesorka rozprávala, ale som kreslil levely na papieri a proste rozmýšľal. Už som mal hlavu niekde úplne inde. Pretože chceli sme tvoriť niečo podobné. Túto hru sme robili asi 6 mesiacov zhruba. Začali sme to na ZX Spectre ešte. Ale už v tú dobu prichádzali osobné počítače. Zase sa malo to šťastie, že brat si ako jeden z prvých kúpil osobný počítač. A to bolo zase, že uvažoval, či si kúpi auto alebo osobný počítač. Tie ceny boli vtedy úplne šialené. A bola to taká nejaká 286 z... naozaj nejakým 20 megabajtovým harddiskom a jednoducho nevedelo to skoro nič, že monitor mal 8 farieb. Ale bolo to zrazu niečo fascinujúce, že dokázalo to v podstate podstatne viacej. Zavierli sme ho hneď na druhý týždeň, hej. Potom sme ho museli pracne odvirovávať, takže sme sa tam stretli so všetkými týmito vecami. No vlastne začali sme to robiť na Spectre, zistili sme, že existuje nejaká aplikácia na PC-čko, ktorá sa volá Spectrum Emulator a tú hru sme už dokončovali na PC-čku v Spectrum Emulatore, pretože ľahšie sa nám narábalo so súbormi na PC-čku ako na magnetofónovej páske. Len pre zaujímavosť, keď sme robili na tej logickej hre, ktorá sa volá Quadrax na ZX Spectre, tak človek si vlastne celý ten level musel nakresliť na papieri, vymyslí tam všetky záľudnosti, ktoré chce spraviť. Potom David spravil veľmi dobrý editor, kde sa všetka tá grafika, celý ten herný princíp vedel nejakým spôsobom naeditovať. To sa muselo uložiť na magnetofónovú pásku s tým, že to bol len dátový súbor, ktorý mal nejakú dĺžku, bez nejakej hlavičky, bez niečoho. Hej. Človek si musel pamätať, že tu na magnetofónovej páske na tomto mieste je tento level. Hej. A už to nešlo, ak tam bola chyba, tak to už nešlo spätne. Ten editor nemal funkciu nahratia zase tej dátovej štruktúry a pozmenenia tých dát. Takže keď to človek saveol, tak to musel naozaj skontrolovať, že či je všetko naeditované správne. Takže tá práca bola s tým enormne namáhavá, zdlhavá. Človek sa pomýlil veľakrát, proste nebolo to úplne ono. A tam sme videli, že to PCčko jednoducho je to o tých niekoľko levelov ďalej a má to zmysel dokončovať už na tomto. Takže to bola jedna stránka veci, kedy už opúšťame 8-bitovú platformu a mierime trošku niekam vyššie. A povedali sme si, že tú hru sme začali robiť pre radosť v podstate. Nemali sme za tým nejaké špeciálne finančné úmysly, ale teda keď sme videli, že tá hra je už hotová, tak prečo to nevyskúšať a neponúknuť to na normálnu distribúciu. U nás na Slovensku vznikala firma Ultrasoft, ktorá sa zaoberala vydávanie hier od tunajších herných vývojárov. To je za tým pán Ľudovít Vitek. A mali sme možnosť mu tú hru ponúknuť, že ak by mal záujem, tak nebude by sa to mohlo aj predávať. Takže dohodli sme si termín s tým, že hru odprezentujeme a uvidíme, či tam bude nejaký záujem. To prvé stretnutie bolo naozaj bizarné u neho v kancelárii. Stretnutie ako z Pulp Fiction. V živote sme neboli na podobných jednaniach. Mal veľmi peknú kanceláriu, príjemné prostredie. A mal tam aj takého veľkého, taká doga. Proste veľký pes, ktorý ohryzával asi takúto veľkú mamutiu kosť. Vyzeralo, že niekoho tam popravili. A počas celého jednania hodinového tam pes proste hrozivo okusoval kosti v kancelárii, čo bolo naozaj bizarné, fakt bizarné. Ale teda dohodli sme sa s tým, že ponúkneme našu hru jemu na distribúciu a boli sme šťastní, že niečo z toho nakoniec bude. Čo sme ale nevedeli to, že on vlastne zbiera takto hry z viacerých tímov, až keď dostane viacero produktov, až vtedy sa mu to oplatí ako balík, potom ďalej distribuovať na pásky magnetofonová, to znamená nakúpi si viacej pások, nechá to rozkopírovať masovo niekde a potom to distribuuje ďalej. Ale ako som spomenul, tie PT-čka už začali viacej prerastať do spoločnosti a ľudia veľmi rýchle zistili, že tie 8 bity boli síce zaujímavé, potom ešte vyšiel nejaký Didaktik M s disketovou jednotkou a podobné veci, ale boli to stále 8 bity.
A tie veľmi rýchle, rýchle upadali. A žiaľ Bohu, my sme čakali rok, naozaj rok, kým tá hra sa dostane do distribúcie. Boli sme už aj veľmi nervózni z toho, pretože sme spravili nejaké dielo, nemohli sme ho distribuovať ani voľnými kanálmi, videli sme, že ten trh sa nezlepšuje. No a po tom roku samozrejme začalo sa verzia na DirectX sa začala predávať, ale ten trh už bol niekde inde a tie predaje boli katastrofálne. V podstate nezarobili sme skoro nič na tej distribúcii, čo sa dalo očakávať. Ale teda, nevadím, mali sme aspoň nejakú skúsenosť. Prišlo to do povedomia, že ľuďom sa to páčilo, dostali sme niekoľko listov od ľudí, ktorí si tú hru naozaj kúpili a mám ich teda stále odložené a potešili. No a vlastne, ako som spomenul, vtedy začali osobné počítače a povedali sme si, že dobre, vyskúšame spraviť nejakú aplikáciu na osobné počítače, pretože vyzerá to naozaj lákavo. Ja som vtedy, keď sme vlastne dokončovali Quadraxa, tak som končil školu na strednej. A to bolo ešte také zaujímavé, že prišiel taký program, že 3D Studio. Hej. Boli také programy, že Autodesk, Animator a podobne. A 3D Studio my sme mali vtedy k dispozícii doma už nie 286, ale 386, sme trošku upgradeli počítač. A to 3D Studio nám nešlo spustiť, hej, pretože to si to vyžadovalo matematický koprocesor od firmy Autodesk. 3D Studio, to bola verzia 2 pod MS-DOS. Tak sme špeciálne na mainboard museli kúpiť matematický koprocesor, ten sme dali do mainboardu ako ďalší procesor, až vtedy sa ten program vedel spustiť a začala sa tam, bola tam možnosť tvorby 3D grafiky. A ja som bol vtedy zasiahnutý bleskom, pretože som videl, že wow, zrazu tá grafika sa dá robiť na úplne inej úrovni. V podstate niektoré ešte na tom ZX Spectre som už uvažoval, že tam vytvorím nejaké renderované veci a tie sa budú používať ako časti grafiky pri nahrávaní hry. Ale teda nebolo to použité v konečnom dôsledku, boli tam použité nejaké skeny. No a tá moja skúsenosť s tým, my sme to rozbehali asi 4 dní predtým, než som išiel maturovať napríklad, hej. Samozrejme, že som sa neučil na maturity, pretože 3D Studio. Maturoval som asi takým spôsobom, že bol som v škole, tam som si vyťahol nejaké otázky. Odmaturoval som z nejakého predmetu. A býval som kúsok od školy, takže hneď, ak som tam skončil, som si zistil ďalší termín, kedy asi budem odpovedať z ďalšieho predmetu. Utekal som rýchle domov, zapol som 3D Studio, spravil som tam rýchle animáciu, dal som tam renderovať preview. Išiel som do školy, zase som povedal nejakú otázku, išiel som zase späť domov, pozrel som si, ako ten preview vyzeral, proste už ma to chytilo tak, že naozaj tá tvorba tam vyzerá inak. Teda, odmaturoval som a prišla otázka, že dobre, no, ale mal by som aj niekde ísť pracovať. Ja som bol vyučený pre Slovenské národné divadlo ako maliar dekorácia interiérov, to znamená, sme sa tam učili robiť na scéne scénu ako takú. Hej. To znamená, keď majú byť na scéne mramorové stĺpy, tak jak spraviť mramor na tých stĺpoch. Robili sme tam veľké obrazy o rozmere naozaj že 10x12 metrov a veľké veci, čo bolo úplne super. No. A teda zamestnať sa niekde, kde by som využil nejakú tú prax, čo som sa naučil na škole. Kde sme sa naučili naozaj fantastické veci. Ale zistil som, že všetko to, čo som sa naučil na škole, nemám reálne kde použiť v praxi, pretože divadlo vtedy zatvorilo, malo tu vlastne vznikať ďalšie divadlo a tam to financovanie bolo pozastávané, takže všetci tí žiaci, ktorí boli vlastne vyškolení pre nové divadlo, sa zrazu nemali kde zamestnať a jednoducho všetky moje vedomosti, čo som nadobudol ohľadom divadelnej tvorby, nedali sa nikde využiť. Tak čo s tým? Tým, že som bol tak fascinovaný 3D grafikou a virtuálnym svetom, tak spravil som si nejaké tie vlastné animácie. Čož teraz spravíte animácie, dáte na YouTube a
vidí to celý svet, hej. Vtedy prezentovať vlastnú animáciu niekde nebolo úplne až také triviálne, pretože mohli ste niečo uložiť maximálne na jednu disketu a to ste mohli niekde prezentovať a ten človek zase musel mať nejaký program, ktorý vedel tú animáciu prečítať a pustiť, hej. Takže vedeli ste len veľmi krátke scénky nejakým spôsobom prezentovať. No a nejak cez kamaráta som sa dozvedel zase kúsok od bydliska, že majú tam nejakú firmu, kde predávajú počítače a chcú trošku vyskúšať nejaké multimédia. Tak som sa zamestnal u jedného Rakúšana, arabského pôvodu, ktorý chcel vyskúšať robiť nejakú 3D grafiku, kde som mu ukázal, že viem, že toto robí, tak super, prečo nie. Tak za hrsť šilingov mesačné, ktoré som v podstate ani nevidel, pretože mi to len vždycky sľubovali. ale myslím, že som dostal len jednu výplatu za nejaké animácie. Robil som animácie na zákazku pre firmy, nejaké loga a podobné veci. No a v celku to bolo pekné, vždycky som sa na tom učil. Pracovnú zmluvu samozrejme, že žiadnu mi nechceli dať, pretože Arab Rakúšan, ne? No a tam som sa zdokonaloval v tejto sfére. S Davidom sme vtedy ešte vydávali ten Quadrax na ZX Spectrum. To trvalo naozaj ten rok, kým sme to dostali von. No a mali sme tam potom takú možnosť, že dobre, máme spravené nejaké animácie, ale keď to chceme niekomu odprezentovať reálne, že pozrite si tieto animácie, tak jediná možnosť, ako to lajkovi odprezentovať, bolo dostať to na videopásku. A prepisy na videopásku neboli zase až také bežné, pretože na to potrebujete špeciálny hardware. Potrebujete až rýchlu grafickú kartu, ktorá vedela zobrazovať animácie vo vysokom rozlíšení, aby to netrhalo, hej, to teraz pustíte na telefóne čokoľvek, ale vtedy to bol naozaj problém. Takže robili sme prepisy taktiež na Slovenskej technickej univerzite v špeciálnom vývojovom centre, kde mali špeciálne PCčko so špeciálnou grafickou kartou SPEA, ktorá mala nejaký SVHX výstup a vedela veci nahrávať na videopásku. Takže tam sme spravili nejaké prepisy, aby sme vedeli vlastne tú našu prácu prezentovať ďalej. No a potom už bol problém sa dostať do toho strediska, pretože sme ho tak trošičku zneužívali. Tak sme si našli komerčnú firmu, ktorá toto robí komerčne. A zase znova som si s nimi dohodol termín, prišiel som do firmy. Dohodol som si prepis video záznamu na videopásku. To sme tam robili nejakého pol dňa. No a pri konci toho celého prepisu prišiel za mňou šéf daného štúdia a spýtal sa ma na môj aktuálny plat, čož bol vtipný a mi povedal, dobre, u mňa dostaneš viacej. A teda zamyslel som sa vo firme, ktorá sa volá Gratex International. Je to firma, ktorá sa mala primárne zaoberať na grafiku a text. Momentálne tá firma stojí za veľkými IT projektami na Slovensku, ktoré sú celoslovensky známe. Je to pomerne známa firma. Vtedy nás bolo ale nejakých 8 vo firme. Z toho ja som tam patril k nejakej takejto multimediálnej divízii. A časom tam vznikol taký nápad, aby sme spopularizovali to naše oddelenie, že správame profesionálny videoklip pre niekoho. Tak sme sa dohodli s pánom Petrom Lipom. Pán Lipa mal vtedy agenta, ktorý mu odporúčal pesničku Štriko nevrané, ktorá bol predpokladať, že bude hraná aj v budúcnosti, pretože sa tam spieva o daniach a o podvádzaní na daniach a to je platné aj za 100 rokov. Pracovali sme na tom mesiac. Aj niečo. Ešte s jednou slečnou, ktorá do toho dokreslovala kreslené časti. Samotný ten videoklip som robil v 3D štúdiu, vtedy to bola verzia 4. Dali sme to potom už na pásku, bolo to pripravené na broadcasting. Prihlásili sme to do súťaže videoklipy roka. A ten súťaž vyhral videoklip roka na Slovensku toho roku. Takže prvý videoklip celkovo. A ešte k tomu aj víťazný. Tak to bolo vcelku pekné. A potom sme ešte robili nejaké ďalšie veci, niečo pre Elán a podobne, ale potom by som sa radšej na ne nepodpisoval.
No a potom došla tam zase taká vec, že dobre, my sme vtedy s Davidom už skúšali robiť tú verziu Quadraxa na PCčko a že teda vyskúšame si spraviť hru v trošku lepšej kvalite. A mne sa tam otvárali také dve cesty. Bola tam možnosť robiť celý vizuálny dizajn pre slovenskú televíziu, to znamená všetky znelky a proste celý ten grafický dizajn a všetko. Alebo vyskúšať niečo úplne iné a ísť do herného priemyslu. A to bola taká veľká križovatka, kde človek musel veľa rozmýšľať, že kam sa vydá. A ten filmový priemysel je naozaj skvelý. Robil som reklamy, rôzne mutácie zahraničných reklám na slovenský mediálny priestor. Tam sme tiež vyhrali nejaké ceny. No ale bolo to všetko také, že narýchlo prišla požiadavka z reklamnej agentúry, potrebujeme spraviť tieto veci a včera už bolo neskoro, hej. Takže človek tam strávil aj strašne veľa času. Tie výsledky boli perfektné, človeka to tešilo, ale kľud pri výrobe tam nebol v podstate. Možno len pri výrobe toho videoklipu. Tak som si povedal, že dobre, tak poďme vyskúšať robiť hry na takej profesionálnejšej úrovni a skúsme založiť firmu. S tým, že hľadali sme cez kamarátov možnosti, akým spôsobom by sme založili firmu. Keď som sa pýtal takých skúsenejších podnikateľov toho času, ktorí pracovali v IT priemysle, a som sa ich pýtal reálne na to, že teda mám tú myšlienku vytvoriť firmu, ktorá by profesionálne vytvárala hry. A čo si o tom myslia? Tak všetci si ťukali na čelo, ako čo blázni, ako to sa nemá šancu uživiť ani mesiac, kto to tu kúpi, je to fakticky neuživiteľná vec, nezmyselná. A nebol ani jeden človek, ktorý by mi odporúčil, že super nápad, chod do toho. Takže napriek tomu, že všetci hovorili, že je to čistá hlúposť, mali sme možnosť sa stretnúť s ľuďmi, ktorí chceli zainvestovať do tejto sféry, mali už teda zo svojho predošlého podnikania zarobené nejaké financie a uvažovali, kam ich investovať. Tam sme sa stretli s Petrom Riapošom, ktorý už teda podnikal nejaký čas a sme sa s ním dohodli aj s Dávidom, že založme firmu, ktorá bude dedikovaná iba na výrobu počítačových hier. Nebudem robiť nič iné. Máme nejaký nápad, čo by sme chceli robiť do budúcnosti. A poďme do toho. Tak sme si povedali, dobre. A vznikla firma Caldron v roku 1993. 3? 6. Mám taký pocit. Hej. 1996. Vznikla firma Caldron a ešte predtým bol dokončený Quadrax. Quadrax na PCčku je to vlastne logická hra znovu s dvoma panáčikmi, kde dvaja panáčikovia sa objavia niekde na obrazovke, odohráva sa tá hra v nejakej budove, ktorá má nejaké úrovni a hráč sa musel dostať cez všetky úrovne, cez všetky obrazovky až do finálnej, s tým, že väčšinu herných mechanik sme čerpali z pôvodnej verzie na ZX Spectrum, pochopiteľne veľa vecí sme tam potom pridali. Malo to už nejaký príbeh a uvažovali sme nad distribúciou tej hry, že nemala by tá hra zaberať nejak veľmi veľa a vlastne chceli sme ju dostať na jednu disketu. A v podstate aj dátovo tá hra je na jednu malú disketu a jednoducho principiálne nie je až taká veľká. No ale keď sa začalo uvažovať nad samotnou distribúciou, tak distribúcia disket bola drahšia ako distribúcia CD-čok v tom čase. Takže k tej 1 megabajtovej hre sa pridalo ďalších 600 megabajtov nejakých dát, ktoré slúžili ako ochrana. A potom sa to ďalej distribuovalo na CD médiu. Myslím, že boli aj disketové verzie, ale teda tá CD-čková bola zaujímavejšia. No vlastne ešte inak by the way, keď sa vrátime k tomu Quadraxu na ZX Spectre, tak vlastne naozaj tá prvá hra, to sa naozaj prvýkrát distribuovalo na magnetofonovej páske, takže to je naozaj čarokrásne, že máme hru, ktorá nie je na žiadnom nejakom nosiči, ktorý poznáme zo sveta PC, ale to jednoducho obyčajná magnetofonová páska, kde sú tie dáta uložené ako audio nahrávka. Šialená.
No, takže mali sme tu už potom k dispozícii takýto produkt. Taktiež mali sme na ten Quadrax veľmi dobré recenzie. My sme, ešte keď sme ho robili, tak spolupracovali sme tam s Marošom Stanom, ktorý napísal na to úplne perfektné texty a naozaj dokázal tej hre vdýchnuť zmysluplnosť a šarm. No a vytvorili sme aj taký manuál teda v tej hre, kde na konci toho manuálu bol krátky dotazník, aby sme zistili, že čo sa vlastne hráčom páči. Pretože vedeli sme, že založíme Cauldron, budeme musieť robiť nejaký čas na ďalšom produkte a pre nás bolo veľmi kľúčové zistiť, aký produkt chceme robiť v budúcnosti. Pretože sme mali len jeden výstrel. Samozrejme, že z dotazníku nám došli výsledky, že každého bavia len logické hry, pretože každý, kto si kúpil Quadrax, tak bavili ho logické hry, takže samozrejme ten prieskum bol úplne zdeformovaný a rovno sme ho mohli zahodiť takto niekam. Tak sme si spravili vlastný výskum, že aké asi hry môžu byť vyvíjane môžu prísť na trh za 2 roky, aká je nálada na trhu, čo si ľudia žiadajú, čo my chceme robiť taktiež. Vtedy už existoval internet, hej, tam na vysokej škole sa už dalo dostať k internetu alebo proste krátexe, alebo človek si už vedel kúpiť. Teda moje prvé stretnutie s internetom, to som bol zase zasiahnutý bleskom, pretože keď som prvýkrát mal k dispozícii prehliadač, to bol vtedy Netscape a zistil som, že existuje nejaké okno do sveta informácií. To je tá známa pesnička od Jara Filipa, cez okno, to je pesnička o internetovom prehliadači, kde cez okno má človek prístup do celého sveta. Ja som nespal 3 dni. Hej, ja som proste celý deň pracoval, potom som chodil po internete celú noc, väčšinou grafické veci, hej, zistil som, že strašne veľa informácií je vo svete. Potom som zase pracoval cez deň, v noci som zase zisteval, že existuje nejaký internet a to bol zásah naozaj, to bola zmena. Teraz to prípada každému také bežné, hej, ale jednoducho tá možnosť mať k dispozícii akúkoľvek informáciu instantne, v podstate to je devíza, ktorá nás zmenila neskutočne. No, takže využili sme aj tieto kanály a z toho všetkého nám vznikla vec, že dobre, poďme robiť nejakú hru, ktorá bude ťahová stratégia. Z nejakého obdobia a uvažovali sme, či to bude nejaká prvá svetová, druhá svetová, či to bude nejaký Panzer General, alebo proste kam zhruba ísť a čo chceme robiť. A niekto chcel robiť proste fantasy veci, niekto chcel robiť čisté vojenské veci. A tak nám z toho vzýšlo to, že no dobre, tak vyskúšame spraviť niečo aj z reálnej vojenskej techniky, aj niečo z fantasy sveta. A Maroš začal na to písať svoje poviedky, ktoré sú naozaj vynikajúce. Myslím, že doteraz ešte neboli nikde publikované. A nám sa ten jeho svet veľmi zapáčil. Takéto skríženie mágie a reálneho sveta z hľadiska bojovej techniky. A je to vlastne nápad Maroša Stana, myslím, že správame Spellcross, kde to bude ťahová stratégia, bude sa to odohrávať v takomto fantastickom svete v súčasnosti a ukážeme tam niečo nevšedné. A nám sa páčila toho času hra ešte na ZX Spectrum Laser Squad, kde je vlastne ťahová stratégia, človek tam chodí s panáčikmi a je to niečo ako šach. Raz ide jedna skupina a raz druhá. Nám to pripadalo vcelku zábavné a niečo na ten spôsob sme chceli pripraviť aj v tomto svete Spellcrossu. Spravili sme prototyp taký vizuálny, že asi ako by to mohlo vyzerať, ako by mohla vyzerať krajina, k čomu sa asi približovať a sme iterovali pomerne rýchle, že k čomu sa chceme dopracovať. Toto sme mali za nejaký mesiac dohodnuté zhruba, že kam chceme ísť, ktorým smerom. Sme si to odsúhlasili, povedali sme si, dobre, tak máme na to čas, tak zhruba rok aj pol. Mali sme na to dohodnuté financie, zabezpečili sme si kancelárie, zabezpečili sme si do kancelárie nejakú techniku, tie kancelárie, keď sme, to boli naozaj najlacnejšie priestory, aké boli k dispozícii, to bolo vlastne v nejakom
v ženskej ubytovni, kde mali taký sklad stoličiek, kde boli zatečené steny a proste okna úplne v strašnom stave a keď nám zvlnená linoleová podlaha, strašné niečo, hrozné, hej, ale ako fajn priestory, tak nám povedali, tak tu môžete byť, tak dobre, tak vypratali sme priestory. Ja som len ten prvý týždeň maloval steny, takže som bol vyučený maliar dekorácie a interiéru, tak sa mi teraz tá skúsenosť z divadla hodila, tak premalovával som steny, aby to vyzeralo dobre. Pretrli sme tam okná, dali sme tam žalúzie a spravili sme ten priestor taký akože vľúdny a obyvateľný koberec. A v celku to vyzeralo v celku príjemne, bola to jedna väčšia miestnosť, kde sme nakúpili stoly z bazáru, kde sme uvažovali naozaj, že kúpime nejaké stoly a tento stôl stál 100 korún, druhý stôl stál 200 korún, ten za 200 korún vyzeral fakt lepšie, ale radšej sme kúpili ten za 100 korún, hej, pretože šetrilo sa, kde sa dalo. Tak nakúpili nejaké stoly, stoličky, technika, počítače, tie boli najdrahšie samozrejme, platy sme nemali, lebo jednoducho investujeme do toho vlastný čas. A začala sa práca na hre Spellcross. Maroš písal scenár. David robil celú tú časť programovania. Ja som sa staral o grafiku a animácie. Maťo Horniak sa staral o zvuky a o hudbu. Začala výroba. No. S tým, že vedeli sme, kde asi chceme releasnúť, vedeli sme, že ten projekt by mal mať medzinárodný dosah, široký, takže nebudeme len fokusovať iba na Slovensko a Čechy, ale chceme ísť ďalej do zahraničia, takže už od začiatku sme to navrhovali tak medzinárodne. No a samozrejme, čím dlhšie vyrábate nejaký produkt, tak tým väčšia šanca, že na ten trh bude umiestnené niečo podobné. Hej. A aj také tie unikátne nápady, ktoré sme mali v tom svete zahrnuté, tak sme zisťovali, tak zrazu je niečo použité v tom filme, je niečo použité v tej hre a tá hra sa tomu veľmi podobá a jednoducho mali sme strach, keď zrazu sme videli skoro identickú hru, hej, ktorá fungovala už vtedy na Windows 95. Našťastie to bolo vtedy strašne pomalé. Hej. Ale fakticky podobné princípy, nie mágie a techniky, ale proste toho sveta, také akože stratégie, boli používané už aj v iných hrách. A teda snažili sme sa naozaj tú hru sfinišovať čo najrychlejšie, aby sme boli čo najrychlejšie na trhu. Mali sme už ten timeline, sme mali nastavený pomerne prísne. Čo sa nestihalo robiť, to sme jednoducho museli odstrihnúť z produkcie a radšej nespraviť, aby to bolo realizované. Keď sme už mali nejakú časť projektu spravenú, tak začali vyjednávania s distribúciou, akým spôsobom to dostať do zahraničia. No a tam sme sa prvýkrát stretli s ľuďmi z firmy JRC, hej, s pánom Pavličkom a Marekom Španielom. Kde sme začali jednať o distribúcii tejto hry do zahraničia. V tom čase to bol veľký problém, pretože pokiaľ chcel človek niečo sám presadiť, a s tým sme mali naozaj zlé skúsenosti, tak tiež sme skúšali niečo v zahraničí, tak naozaj východná Európa bola vtedy chápaná ako časť Ruska. Hej. Jednoducho v zahraničí, že existuje nejaké Slovensko, to vôbec nehralo žiadnu rolu. Hej. Jednoducho boli sme Rusko, ktoré bolo trošku bližšie na západ, ale fakticky nerozlišovali také jemné nuancy. Takže naviazať spoluprácu bolo mimoriadne ťažké a tak sa k nám aj stávali. Takže dostať sa smerom von bol problém. Tu sme mali výhodu tu, že firma JRC už mala nejaké tie distribučné kanály nastavené a taktiež tie mechanizmy a finty, ktoré oni používali taktiež na ďalších publisherov v zahraničí, boli vcelku vtipné. A teda tiež mali s tým problémy, že teda chceli to niekde prezentovať a im ukazovali animácie a trošku aj gameplay a tí ľudia v zahraničí vôbec o to nejavili záujem, že teda nič. Až teda veľmi šikovnými obchodnými fintami sa im podarilo prinútiť ich k pozornosti. A
začala potom aj spolupráca s zahraničím. Tá hra bola teda primárne určená pre slovenský a český trh, pretože vedeli sme, že rýchlejšie pripravíme túto verziu hry. To sme mali tiež do nejakého termínu do Vianoc, mám taký pocit. A tie obchodné jednania začali pomerne neskoro, takže aj neskôr začala taká masírovacia kampaň v časopisoch, že takáto hra existuje. Proste mali sme aspoň pol roka skôr začať s touto témou. Ale teda vyšli nejaké články, ľudia sa na to začali tešiť zhruba. Bol už známy Quadrax, takže ľuďom by to malo zarezonovať v pamäti. No a keďže nám už dochádzali tie vyčlenené financie na výrobu, z toho sme platili naozaj len svietenie a kúrenie, proste len elektrina plus nejaké ďalšie výdavky, tak sme potrebovali mať zárobok aspoň z nejakej časti v Čechách a na Slovensku. Toho času sme mali šťastie, že firma IRC vlastne zabezpečila dubbing na samotnú hru, takže pán Štepnička tam nahovoril naozaj perfektné veci a ten dubbing vyšiel na výbornú. Preložili sa texty. A vlastne aj ten vývoj tej samotnej hry bol taký dosť na hrane, pretože bolo to 120 vysokovariabilných levelov, ktoré sa museli testovať nejakým spôsobom, že či to funguje. Lenže keď vyrábate hru, nemáte aj čas tú hru hrať. Takže keďže sme boli len 4 vývojári v podstate, nikto to netestoval. Hej. Takže až teda zvukár si to pár dní pred lisovaním zahral, zistil, že tanky sú veľmi silné, tak sme ich oslabili trošku. Museli sme napáliť nejaké vlastné master CD, ktoré potom išlo do továrne a to sme kupovali také jedny z prvých napalovačiek, ktoré mali svoje muchy. Hej. To znamená, že keď ste napalovali dlho, tak ten samotný hardware sa začal prehrievať a keď sa veľmi prehrieval, tak nefungoval. Takže to, aby sa neprehrieval, ste museli riešiť nejakým chladeným a to najrychlejšie, čo bolo, keď teda veci prestali fungovať, otvoriť mechaniku a fyzicky do toho fúkať, aby sme to schladili. Taký malý ventilátor sme nemali rýchle k dispozícii. Takže naozaj bolo to, ten koniec tej výroby bol niečo medzi takým šamanizmom, hej, a proste obetovaním a rituálmi, ktoré sme vykonávali pri tom, aby sa naozaj to médium napalilo, tak spravili sme to médium samozrejme. Už to bolo super, poslali sme to do továrne, nech sa to ide lisovať. Druhý deň sme zistili, že je tam kritická chyba a nefunguje to. Napalovalo sa rýchle ešte druhé médium, až to potom išlo do továrne a tam sa to začalo finálne lisovať už bez tej samotnej chyby. Takže bolo to naozaj veľmi tenzné. Paradoxne, tá hra nebola veľmi testovaná. A na moje veľké počudovanie, tým, že bola principiálne napísaná tak, že tá obťažnosť hry sa dynamicky prispôsobovala kvalitám hráča, tak nebolo to až tak treba veľmi testovať. K tomuto by vedel povedať viacej Dávid. V podstate spolupracovali sme tam s ľuďmi, ktorí nám vyvíjali umelú inteligenciu, akým spôsobom sa majú hýbať nepriateľské jednotky a naozaj tá umelá inteligencia pracuje len s dátami, ktoré vidí, to znamená nepodvádza ten systém, že by videl všetky jednotky hráča, ale taktiež to muselo robiť nejaké prieskumy a podobne. Povedali sme si, že dáme si do tej hry kopec animácií a cinematikov. Proste bolo tam veľmi veľa hovoreného slova, ktoré muselo mať nejakú audiovizuálnu reprezentáciu. To znamená, že bolo tam treba vymyslieť nejaký vlastný kodek. Hej. Takže Dávid za týždeň napísal vlastný videokodek, hej, pod DOS, čo nie je úplne najkvalitnejší, ale spravil to za ten týždeň. No a podobné veci. Čo k tomu Spellcrossu ešte? No? Tady mám jednu poznámku, že ty si vlastne už říkal, že ta hra měla přes 120 nebo nějakých 120 levelů. A jsem slyšel, že vlastně vy jste to ale museli potom pro ten americký, jakoby tu americkou verzi, že jste museli udělat nějakou kratší, že vám ten distributor snad řekl, že Američani by tak dlouhou hru nehráli. Mm-hmm.
Presne tak, hej. Tá spolupráca potom sa nadviazala s firmou SCI, ktorá sídlila v Londýne. A došiel nám taký input, že ktoré veci sa im tam nepáčia, hej. Tak všetky veci sme tam pozmenili. Tá verzia proti českej verzii, tam je pár mesiacov navyše, takže sú tam vylepšené algoritmy a všetko možno je tam vylepšené. Videokodek je tam iný, je tam už použitý Bing. A jedna z tých vecí bola aj teda obťažnosť hry a dĺžka hry. Spraviť to jednoduchšie a kratšie. Takže zo 20 levelov sa to zmenšilo na 60 levelov. Takže celá polovička hry išla preč. Aj veľa levelov. Takže povbierali sa len tie najlepšie a jednoducho sa to upravilo, aby to bolo kratšie. No a zase aj v tomto, keď sme vlastne potom dokončovali samotnú hru, tak bolo to vcelku zaujímavé, že oni nás chceli aj vidieť, samotní publisheri, takže nás pozvali na kvázi posledný týždeň dokončovania hry do ich štúdia v Londýne. Tam sme si prinesli vlastné dáta a vlastne na ich počítačoch sme mali dokončiť tú hru. Taký bol pôvodný zámer, ale jednoducho to nešlo tam spraviť, lebo stále tam pribehávali nejaké inputy. Ale bolo vcelku zaujímavé vidieť, ako funguje také zahraničné štúdio, ako si tam žijú a bolo to pre nás cenná skúsenosť sa ich pýtať, akým spôsobom vyvíjajú, ako sa robí herná dokumentácia a podobné veci, pretože tie informácie neboli nikde k dispozícii na internete a neboli ani žiadne nejaké stretnutia, prednášky, kde by skúsenejší vývojári vedeli tie svoje skúsenosti odprezentovať ďalšej generácii. A vlastne všetko sme si museli vyskúšať na vlastných rozhodnutiach, vlastných chybách. Keď to bolo zlé rozhodnutie, tak to bola drahá lekcia. Mali sme to šťastie, že sme väčšinou robili dobré rozhodnutia a takým tým jednoduchým úsudkom sme sa naozaj prikláňali k tým riešeniam, ktoré fungovali a nemuseli sme veľa toho opravovať, čož sme mali naozaj šťastie. No a anglická verzia mala zase tú nevýhodu, takisto ako sa pri tom Quadraxe menila platforma z 8-bitov na PCčko. Tak my keď sme začínali robiť na Spellcrosse, vtedy v tom 93. Microsoft začal pracovať na platforme Windows 95. Hej. Kde bolo jasné, že už tam bude nejaké proste multiprocessing a v tých oknách vo viacerých sa tam dokážu diať procesy súbežné a ten systém bude podstatne iný. A bolo tam dôležité zvoliť si vhodnú platformu. Či budeme vyvíjať na Windowsy alebo na DOS. Hej. A keď sme sa rozhodli v takejto kľúčovej technologickej otázke, tak aj veľa štúdií ako z Looking Glass jednoducho sa vyjadrovali, že v živote nebudú robiť hry pod Windowsy, pretože ten samotný produkt by bol o mnoho pomalší. Hej, tam nejaké directy vtedy moc neboli rozšírené a naozaj tie prvé hry pod Windowsami boli katastrofálne v podstate. Ako tie prvoty stroskotali veľakrát. A ono to chvíľku trvalo, kým sa tá platforma vycibrila do dokonalosti a začala sa používať reálne. Takže aj pri tom Spellcrosse začala sa výroba pod DOSom, ale dokončievalo sa to už pod Windowsami, v ktorých fungovali Windowsy NT-čka trošku lepšie. A to bola vec, ktorú sme možno mali zvoliť trošku inak. Mali sme byť viacej vizionársky a ísť viacej do riskovania, ale to jednoducho po bitke je každý generál. A vtedy sa lámala platforma DOS a Windows. A zase taktiež, ak bol spravený ten Spellcrosse ešte na ten slovenský a český trh, kde ešte DOS fungoval, keď už vychádzal Spellcrosse v zahraničí, tam DOS už moc nefungoval. Tam už prevládali produkty na Windowsy, teda DOS už nefungoval, prevládali produkty na Windowsy a keďže Spellcrosse bol primárne DOSová hra, nebol o to až taký veľký záujem. A ja tady mám ešte, že i ten váš vydavatel vlastne v tú stejnou dobu vydával Carmageddon a že asi upřednostnil marketingu neho, to SCI. Že v té, to mi myslím říkal Vláďa Geršová. Môže byť. Carmageddon vychádzal predtým, mám taký pocit, pred Spellcrossom, pretože keď sme tam boli, tak Carmageddon už existoval. Už sme ho tam videli.
Ale je tam druhá vec. Hej. SCI nemuselo dať ani libru do vývoja tej hry. A jednoducho, pokiaľ do toho neinvestujú vlastné peniaze, no tak moc ich netrápi, či na tom nejak prerobia, alebo veľmi zarobia. Jednoducho, mali vlastné tituly, do ktorých nainvestovali vlastné financie, ktoré boli podstatne drahšie v podstate. A tie sa primárne nesmeli finančne dostať do červených čísiel. Takže samozrejme aj ten marketing a všetko primárne išlo na ich vlastné tituly, ktoré priamo financovali. Tým, že tento projekt ich až tak finančne nebolel, tak nemuseli tam vyvinúť až tak veľa úsilia pre marketing. A naozaj vtedy sa tie platformy lámali. Takže to bola druhá vec. Jednoducho o tie dosové veci. Mali sme tam prísť od taký rok skôr, jednoducho, už to bolo veľmi, veľmi neskoro. Takže vyšiel Spellcross, zase v zahraničí, samozrejme nejaké financie to prinieslo, nebolo to až také strašné, bolo to veľmi potešiteľné, že máme k dispozícii dobrý produkt. No a vlastne už počas výroby Spellcrossu, ako som spomínal, že dokončovali sme ho už na trošku inej technológii, a začali tu byť zaujímavé iné hry. Ako Quake. Plné trojrozmerné. Boli tam linemapy a všetko možné počase, hej. A prichádzali jednoducho 3D hry, prichádzali vtedy 3D akcelerátory a my sme videli, že toto by mohlo vyzerať dobre, toto by nás bavilo pracovať na takéto technológii, že čo budeme robiť. Takže v podstate počas vývoju Spellcrossu, niekde od tej polovičky, sme začali vyrábať náš ďalší engine, ako jeden engine Quadrax, druhý engine Spellcross. Na to bol vyvinutý perfektný editor, mimo iné, na editáciu krajiny a všetkého možného. A jednoducho sme si povedali, že začíname vyrábať nejaké 3D hry. A tie 3D hry sa zrazu začali robiť nejakým úplne iným spôsobom, pretože zase na to neboli žiadne editory, ako spraviť nejaké 3D prostredie, v ktorom sa vieme pohybovať, ako to texturovať, ako to osvetľovať. Jednoducho úplne elementárne veci, ktoré teraz máte herný engine takto, tak vtedy vôbec nič neexistovalo a vlastne sme všetko objavovali za pochodu. To znamená, že síce sa dokončoval nejaký Spellcross, ale my sme už pracovali na vlastnom engine, skúšali sme veci s texturovaním, s osvetľovaním, s distribúciou zvukov, s directami a skúšali sme robiť niečo nové. A tým, že sme mali už teraz skúsenosti zo stratégie a vtedy boli tie real-timeové stratégie, ktoré boli úplne úžasné, tak sme si povedali, tak vyskúšame spraviť aj niečo podobné aj my, ale teda už v 3D priestore. No a taktiež po tom dokončení Spellcrossu na DOS, tým, keď sme ešte robili aj tú anglickú mutáciu, tak my sme už rovno pripravovali pokračovanie Spellcrossu 2, ktorá bolo napísané. Bolo to aj čiastočne rozrobené, že sme tam mali už správané asety a niektoré herné mechaniky nám tam fungovali. Ale sme si povedali, že do čoho budeme teraz investovať náš čas a naše skúsenosti. A boli tam zase dve cesty. Či budeme dokončovať nejaký Spellcross na starej technológii, alebo či vyskúšame nejaký nový titul na novej technológii. No a tam jednoducho nebolo dlho čo váhať. Sme si povedali, že radšej utneme vývoj niečoho, čo sme nevideli finančne ako viac zmysluplné a začali sme sa viacej venovať vlastnej technológií.